Mia Radošinov, Miroslav Liko, Slovenská televízia. No a čo vás čaká dnes večer na obrazovkách? Na jednotke francúzska komédia Sladkých 60. Na dvojke nebude chýbať súťažný kvíz Low Slow. 24 o chvíľu vysiela komentáre dňa a na športe si môžete pozrieť premiérový magazín Futbal.sk. Želáme vám príjemné sledovanie programovej ponuky a dovidenia. Pokojný večer. Dovidenia. Dlhopisy pre ľudí. Opäť si ich môžete počas marca kúpiť v pobočkách 5 najväčších bank. Dvojročný dlhopis Investor 2 s úrokom 2,7% ročne a štvoročný Patriot 2 s úrokom 3% ročne. Neváhajte. Štátne dlhopisy pre ľudí sú tu pre nás všetkých. Bez zbytočných poplatkov a úplne bez daní. Od 2. do 20. marca máte jedinečnú príležitosť stať sa ich majiteľom. Viac informácií na www.dlhopisypreľudí.sk. Zvieratá lieči bez licencie a oprávnenia. Je to začalo hnísať všetko, otrava krvi. Nie je členom komory, vykonáva živnosť a bere za to peniaze. Ani matičku nemám, ani prepravku nemám. Nič také nie je pravda. Nič. Určite je to protiprávne konanie. Zvieracia hyena. Ona si nezaslúži iný názov. Reportéri. V premiére dnes večer na jednotke. Udalosť, ktorá opäť spojí celý športový svet. 10 nezabudnutelných dní, prekonávanie limitov, víťazstvá, ale aj prehry. To všetko prinesú zimné paralympijské hry Milano Cortina 2026. Naživo od 6. do 15. marca na športe.